A tam je Peter. Tam je Peter. Tam. Kríž rýchlo, kríž na ňo, tam je. Tam je v rohu. Tam je v rohu, kríž na ňo rýchlo. Alebo môžeme to dať do videa, že hľadaš Petra. Môžeme dať do videa, že hľadaš Petra. No hej, však dáme to do videa a dáme to, že ho hľadáme. Nie, však dáme ho tu do videa, že ho hľadaš. No iba dáme do videa, že hľadaš Petra. No povedz. Koho hľadaš? Petra hľadám. Petra hľadaš? A Peter je kto? No však hovor, niekoho hľadaš. Nie? Čo iba dať čo povedať ešte do kamery? Môjho muža. Tvojho muža? A prečo si na ňo kričala? Lebo hľadám syna, nie? Syna či muža? Asi syna. Syna alebo muža? Syna. A kde je syn? Kde je syn alebo muž? A kde je syn? Ja neviem. Ani ja? Nevieš? Nie. Ani nehovorím. Nehovoríš ani? Ale Peter sa tam inak smeje za rohom. A nech sa smeje. Hej? Lebo Patrika musím poznať. Koho? Patrika? Patrika? Tak to je Patrik. Hudák. Patrik Hudák? Lenže teraz ja sa volám Tatarovo, nie? Tatarovo? Ja som Tribula? No. Pre televíziu Markíza? Áno.